Vždy som vedel, že chcem niečo také robiť, ale v 15 rokoch sa mi dostal do rúk tatinov foťák a sledoval som youtuberov a bavilo ma to a sníval som o tom, že jedného dňa sa budem môcť živiť tým, čo ma baví a videl som, že chceme niečo futuristické, že spravíme niečo, čo ešte na československej scéne nebolo a dám do toho všetko, či už to vlastné prostriedky, všetok čas, aj na obetu Goga, bohužiaľ, ale bol čas počúvať svoje srdce. Bol čas robiť taký krok ďalej, vyskúšať niečo nové a ukázať tým ľuďom také iné ja. Také, ktoré nemusí byť na kamere, ale ktoré dokáže filmovou formou vyjadriť niečo, čo vidí vo svojej hlave a tak ľudí pobaviť. Brácho, toto sa ti stane fakt jedine v Poľsku. Milí diváci, Face ukazuje, Dano, choď rovno. Realita ukazuje. Nedotýšie pojazdov budovy! Uvaga, roboty rudovľane! Terén budovy vštep zabrodovaný. Ja som ešte robil strádu, že dneska sa nám ešte také stane, lebo sa nám to stalo, keď sme sa myšli prvýkrát, ale to je normálne, že pravidelne. OK, Waze ponúkol alternatívnu cestu. Vyzerá to bezpečne. 40 minút neskôr, taká istá zabrana. Obyšli sme fakt, že XY dedín, aby sme sa tam dostali. Oni ako keby to zablokovali, že ne, žiadny videoklip sa tu točí. Nebude Slováci! Fakt zabarikadovali všetky cesty do Satoru. Pozri, čím ideme. Ja sa tým jak v safari. Toto už není úplne OK, to ešte ide. Aj tu červená značka s výkričníkom. Kamažis! Kamo, a nás to vidie tu ešte rovno a ďalej. To je brána. A však to sú tie hlavé budovy, jak v Osvienčime. A my sme 20 km od Osvienčimu, pozri sa pred nás. Daj to na Google. Potom sa nesranduje, ale tam to vyzerá jak ten barax, keď som tam bol. Daj to na Google Maps. Skandinavian resort, to presne dopadne tak, jak to dopadlo, keď som bol v Maďarsku tento rok na Sigete. Došli sme na hotel a bol tam prázdny pozemok. To vyzerá pekne! Yes! Nádej, civilizácia, nádej. To vyzerá fakt pekne, natoč napravo. Pozeraj. To je úplne iné Polsko toto. Chlapci, sme tu z výletu, tomu ver! V Švédsku sme, aspoň takto vyzerá podľa tej architektúry. Diváci, to je par excellence. Pozrite sa na toto exkluzívne námestičko s americkou hudbou. Ale toto je také, že Swedish designer style. Normálne, že sa cítiš jak víkend, keď predstavíš novú kolekciu. Aj to tak voní. Je to prvýkrát, čo robíme produkciu tohto typu, takže nemôžem vedieť, čo nám chýba, lebo som s tým ešte neprešiel. Podľa mňa najviac kiksov zistím presne zajtra na placi, čo sa dá na budúce spraviť lepšie a z toho sa naučím. Ale robili sme všetko preto, aby to bolo ready. Robí na tom 35 ľudí, tak verím, že nám s tým pomôžu. A teraz už sme v takom bode, že ani vás nezmeníme. Je 21.00, deň pred natáčaním. Najväčší stres je, že či všetko, čo sme si pripravovali ako props, dorazí v takej forme, ako sme si vysnívali, pretože ešte v tomto momente sa asi došívajú naše custom kostýmy, ktoré máme pre šaflerov. Nechceli sme, aby mali teplakové súpravy obič. FNF, Tesco, vieš ako, stretch, custom, tailored fit. Sekač. Mikloško fit bude. Oslovili sme Mikloška, nech nám zloží outfity so svetelnými prvkami. K tomu majú set tenisiek z The Streets, do ktorých sme vrezali LED pásiky, aby keď budú tancovať na ploche, ktorú chceme poliať vodou, aby sa odrážala, to tvorilo ten efekt. Chápeš? Leskúceho sa svetielka z ich nožičiek, bude to vyzerať super pri tom šafle. Máme tam premyslené takéto detaily, len riešime takú vec, že Filip bude v autobuse pajkovať topánky, pretože kábel nedotiahne do vrecka, kde je powerbanka. Takže to bude ešte sranda. Potom sa vytvárajú custom nálepky, custom ešpezetky. To už je hotové. To už je hotové, vidíte, jak to ide rýchlo. Same sa to rieši, to sa mi páči, tak to má byť. Na tej produkčný. Shoutout. OK, to stačí. Viete, akí sú Poliaci? Na väčšinu mojich dotazov určite je možné mať na natáčaní, mi odpovie We will see. To je tak super odpoveď, úplne kamen mi zo srdca spadol. Mám istotu, že zajtra môžeme používať hadice, môžeme presúvať tekvice. Môžeme spúšťať atrakcie po zavretí parku. To je úplne super, máme istotu, že nič sa nepozere. Tak píšme dispozície, Alex, čo? Čo robíš? Však píš, ty. Ja ti budem diktovať. Však ja si budem diktovať. Ty si hovoril, že som si oddychnul, lebo budeš používať telo, tak ty používaj telo a ja budem používať psychiku. Je taká čo funkcia, píšeš? Nepíš. Že my keď budeme rozprávať, tak ono to bude za nás písať. Wow, tieto sračky. To sú také sračky, to sa nedá tak robiť.
Ešte nie sme v 22. storočí. Dá, pozeraj. Haló. Dobrý deň. To funguje. Tak na 50% to funguje. Ideme do toho. Dneskajší plán je natrieť si chlebík s brinzou, potom sa ešte raz osprchovať, prejsť do areálu Energylandie, potom sa do nás tak nám prida Kristian z marketingového tímu, ktorý s nami pozrie jednotlivé atrakcie, pohľada zástrčky, povie, čo sa dá urobiť, čo sa nedá urobiť. Od 3.4. prichádza tím, potom už sa rozkladáme v parku, predpripraví na natáčanie, ale všetko musíme prúklapko, no, spustiť, inak to nestíhame. 12 hodín to bude. Si myslím, od 6. do 6. Tako, toto je niečo, čo ťa baví, čo máš robiť, takže nevidím ani iné riešenie, ako to, že by ti to nevyšlo. Takže tlak je malý, no. Dobre, zvládneme to. Ne, díky zlata, fakt. Pozme sa ti o 2 dní, no. Potešilo. Dúfam, že myslíš na to, že nebudeme obaja robiť McDonald's. Kufor uprataný. Víte, zodpovedný režisér myslí na každý detail. Mám tu aj misku pre Majerho psa, ktorý dorazí. Ha? Ha? Poďte, ideme do Energylandie! Treba sa nabudiť, pak to budú tlaky dneska. Ja to nebudem žrať, ja to iba nosím. Ja vždycky, keď je natáčací deň, vôbec nemám hlad, ak rozmýšľam nad tým, čo robíme, tak ťa ani nenapadne, že máš hlad proste, naješ sa až keď prídeš domov. To je pravidlo. Není to dobré, ale je to tak. Ideme na party. Ja som hovoril kekse. Snacky. Kekse a takéto veci. Prepáčte, že neviem, aké je správne jedlo na produkciu. Ja som zobral čipsy, ale kekse sú cesta. Toto neber. Vyzerá to super, kámo. Má na hlave ešte toto, on bude genius, on bude kámo. Čo to? Môže to hoď v autobuse. Môj najväčší zážitok tohto klipu, Filip, proste hlavný aktér, spajkovač autobusový. Paráda. Máme to tu chlapci, tak party maker. Ešte je zaujímavé, že doteraz sme vždycky videli zábavný park, keď sme prichádzali z kilometrov. Teraz sme že rovno pri tom, fakt, že to ten bekáž, ktorý je že 50 metrov od neho a nevidíme nič. Ja fakt dúfam, že to počasie sa umudrí, lebo filmujeme v roller park. Máme aspoň, no, nepotrebujeme parostroj. Wow, ušetrili sme na parostroji, ale neuvidíme kolotoče. Lebo parostroj by si lokálne nejakým spôsobom zadymil, ale my nevidíme vôbec, kde je park. To sa ešte nestalo, tak fakt dúfam, že si nejak rozfúka, lebo toto není okej. Okay. Pamätajte si, ako som včera opisoval legendary hudbu, ktorá tu hrá, keď prídete? Aj najviac na hlas, počkaj, keď pôjdeme tam do toho atria. Odpaliť uši. Doma som si robil selekciu potenciálnych hereckých čapíc, toto je jedna z nich, ale zvyšok outfitu nezodpovedá, keďže som zobral takú športovú mikču. Where is my actors? I have to tell them they are acting like shit! Pripravím sa na dneska. Hudba je veselá, ale riešime teraz niečo seriózne, jak som hovoril predom. Toto všetko sa bude musieť dneska odstrániť, ale ešte predtým, než to ráno odstrania, sa to musia odfotiť, aby vedeli, ako to presne vrátiť späť, aby nás nezabili. V parku, že im tu kazíme výzdobu. Ale ja tam kalerab nechcem. Hello. Hello, Chris. Yes. So nice to finally meet you, Daniel. This is Alex, the main cameraman. This is behind the scenes. Cześć. Sorry, if you don't want to be in the behind the scenes, we don't have to record. You are from Slovakia? Yes, sir. You can. Môžete mluvit po slovensku. Ja môžeš rozumiem. Nám rozumieť takto? Tak, rozumiem. Lepšie? Lepšie, no. Dobre, sorry, no. Tak sme nemuseli. Bo vieš co, jak byste byli z Čech,
to bym was nie rozumiał. Ale, ale slovenčina je bližšie. Ale hej, Slovaku hej, rozumiem, hej. Takže bende, tiež rozumieš po... Všetko, tebe hej, ale v obchode som nerozumel nič. Kde nerozumieš? V obchode. Čo znači? Biedronka. Biedronka, v sklepie, po polsku v sklepie. No, jest kilka slov to innych. To sú tie rozdiely. Tak, ale no. Rozumieme, super. To máme vstupy, môžeme ísť, no? Môžeme vejsť do środka, no. Presne, jak som povedal, uvidíme na mieste a všetko, čo sa o to dneska spýtam. A to sa vyrieši, a to sa vyrieši, tak uvidíme, no. Povedal, že sa máme zabaviť aj zjazdiť, ale ja nemám chuť ísť jazdiť, kámo, ja mám plnú hlavu záberov. Ideme si to už pripravovať reálne. Ale tak sme vnútri, aspoň. Ale blbá je, že od minula nám pribudli ďalšie 3 kopy plamy, ktoré sú presne v zábere, keď sa pozrieš z tejto strany. Už to tam máš v zábere. Proste nedáš ten hyper bez toho, aby si tam mal tekvice a slámu. To je prúser, toto budem musieť prenosiť bokom. Krisa jebne dneska. Hlavne čo je predtým, to tam vôbec nebolo, kámo, my aj reálne budeme musieť odkotúľať balík slamy. Tak máme 7 chalanov, runnerov, tak keď sa zaprú, tak... Hen, ide sem! Marco, dobře? Nie mi to bolo to Chris z Energylandie, síce o tom nevieš, ale toto dneska pôjde dole. Aj to naskutkujeme späť. Chalani technici sa o to postarajú, však iba dve. Bude to vyzerať krajšie, ako predtým. Prvé auto sa nám ozvalo pred 15 minútami, že majú technické problémy a budú hodinu meškať. Vysíme niekde v Polsku, ani neviem, kde sme. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Išli sme a zrazu bum. Diera. A neviem, nejde. Pokazané. Otočíš, nejde. Ale zatiaľ sme si prešli všetky lokácie parku, čo budeme dneska točiť. Niektoré sme povedali, že dáme nakoniec, lebo nie sú tak prioritné. Takže keď to nepôjde, tak ich vynecháme. Ale počkaj, akože opadáva za mňa stres. Keď už sme tu a už to je rozbehnuté a my už to máme celé premyslené v hlave. Kámo, trikrát sme tu boli osobne, všetko to máme v hlave. Rozpísané to je do centimetru presne, že čo máme robiť, takže príprava tam bola. Nemal by to byť dneska stres. Akurát čas. Jediná vec. Victory Party Poland 2019 Energylandia. Motherfucking do everything, crew! Let's get started! Yeah, that's it. Smažky! Dobrodošli! Dobrodošli! Zdravím. Dobrodošli! Wow! Tak toto je prvá skupina ľudí, je tam Filip, ktorý asi spí a zaslúži si to. Sú tam naši VFX guys, runneri, produkční. That's it, poďme ich privítať. Deň dobrý. Deň dobrý, ďakujem. Production. Priatelia, dávam ešte tie... Dobrý deň. Camera number 2, hello. Hello. Hello, my friend, how are you? How was the travels? Hello, VFX. Hello VFX, šnurky, shoes, 3D tlač, everything, Filip Multigenius, VFX, how are you doing? Dobrý deň, čau, Dano. Ja som Andrej. Takto, čau, Dano. Hey man. Dobrý deň. Dobre, dobre sa spinkal po ceste, v pohodičke. Madr, promenadr, madr. Ahoj. Vy si vedel, čo sa nám stalo. Čo sa ale stalo to aj nechceš vedieť. No, stalo, no nechceš to vedieť. Išli sme a zrazu nejaká strašná diera a prestalo nám ísť auto. Hej, zrazu mi aj volant prestal točiť a išli sme do zakrut. Mali sme šťastie. Prvý YouTube tutoriál to zachránil. Lebo do tých Fiatov montuje asi otrasový snímač, keď je nehoda, aby sa odpojilo prívod paliva pri nehode, tak trebalo to zresetovať, nájsť na YouTube, kde to je a už to išlo potom ďalej nejako. Neuprežila, hej? To sme sa divili, no to bola fakt rana. Dobre, pohodička. Todos. Todos, ďakujeme. A prepáčte. Tu geometriu si poriešia potom. Tento človek je náš multitalentovaný čavo, ktorého si už 3 minúty videli vo vlogu, ani o tom nevie. IQ 230 a pribúda, len tým spánkom odbúda, tak kámo, musíme byť zodpovednejší voči tvojmu životnému štýlu. Ale máme vďaka nemu hoverboardy modely, model veľkého auta, ktoré sa bude futuristicky zväčšovať. Máme pomoc s efektami, máme ešte riešili hlavne tenisky. Máme. Zachránil nás, lebo mali sme elektrikára, ktorý by nám nakabloval do nohavy svietiace tenisky, ale odpadlo to deň pred natáčením, a kto nás zachránil? Filip! Ja ti musím nejakú zvučku naspievať, kámo. To ešte v tomto vlogu bude viackrát, keď niečo kiksne natočení. Ja sa zabudzám, takže ešte mám... Pohode, pohode. Keď vypieš toľko Red Bullča, tak budeš tam. Ja som vypil 3. A to je tá hrubšia, hej? To hej, je ten, máme aj tenšiu nálepku. On to robil na kov, hej? Hej. To je super. To je materiál.
Len budeme musieť nejakou čiernou páskou, oni tam majú, myslím, že to dosť na tom Dodge. Alebo práve to tam necháme, no. Ten spodok by tam asi aj mohol byť, no. Alebo to tam necháme. Ale sedí to úplne perfektne, vyzerá to geniálne, ešte to je tvrdé. Nebude z toho hýbať, toto je presne to, čo sme chceli. Takže, super. Nech sa páči, tu je stroj na cukrovú vatu. Od Mária Languša. To sa zajtra využije, priateľe. Tak. Iba ako rekvizita. Iba ako rekvizita, lebo tu, môžeš vidieť, máme takýchto kyblíkov cukrovej vaty, akože dosť. Chcem sa zoznámiť s nimi prvýkrát. Nice. Čau, Braško. Čau, Dano, teší ma kávo. Tak zdravím, ja som Katie. A ja som Tommy Sten. Ahoj, ja som Martin. Ja som Petronelka. No a dnes sme sem prišli natočiť klip, riadne nadupaný pre Majereho. No a práve si nacvičujeme nejakú tú choreografiu, synchro, ktoré si musíme pripraviť, aby to vyzeralo dobre. Problém je taký, že tie káble moc strčia k zemi a tým pádom vlastne sa škrkajú, keď tancuje baba alebo chalan, a tým pádom vlastne by sa mohli roztrhnúť tie káble a poškodiť a nešlo by to, nesvietilo by to. Takže musíme vyrezať diery do podrážky, aby sme tie káble čo najviac zasunuli, aby sa to nepokazilo. Bohužiaľ, no. Diváci, nad týmto neozmyšľate, ale toto je najťažšia vec, čo sme si mysleli. Míšo z The Streets, ty si urobil drážku, ale nebola dostatočne hlboká, čiže to svetelko sa ti brúsi o zem a keď sa kontakt moc brúsi, tak už to nerozsvieti. Tak chalani teraz urobiť trošku hlbšiu drážku, zalakujú to tejpou a každých pár minút to budú musieť meniť, takže to není vôbec sranda. Ten čo chalan robí. Pajkuje. Tak smutný koniec, no nakoniec sme to museli dať všetko preč, lebo to bolo strašne nespoľahlivé. A vypínalo sa to, odpadávalo to, bolo to strašne narýchlo spravené a nezvládlo sa to technicky. Šaferisti sú na plati, skúšia si svoju sekvenciu, už aj svetla sa pripravujú. Dali sme dva takéto skyboxy zo strán programovateľné. Ešte nalepíme túto svetelné tyčky na ten nápis, bude to vyzerať bombovo, ale máme 2 hodiny skôr reálne, lebo sme sa nevedeli z výbavu dostať dnu, tak všetci vystresovaní. Tu som tak epiloval na Krisa, že to, čo ste nás teraz držali, nám dáte potom náhradu, ne? Uvidíme, ale teraz už by to malo ocitať. Jas, doľava. Ideme ochotu na ostro, ráneri už zoradiujú kybliky. Šaflery sú pripravení, že teraz to rozbehnutie, otočíš tú kameru, už to vyzerá fakt brutálne. 3, 2, teraz. Viac zeme, Alex, ešte trošku, to je ono, drž to. Dobre to je. Ale strašne to uchádzajú si tie pohyby, radšej pomalšie. Riadny brutál. Je to riadny brutál, je to k***y. Len vychytávame ešte pohyby tej kamery, keď ideme do strany. Zábery sú akože, jak z filmu. Čistý Hollywood. To je akože reálny plus. Takéto natáčenie som ešte nezažil, takže som rád, že som tu a dúfam, že tu bude pecka a bude to mať aspoň 30 miliónov a vyše. Vyzerá to super. Vychytávame akorát iba synchronizáciu a robíme viac takeho, aby sme aj rezervu, ale je to úplný orgazmus. Orgazmus je spokojný. Všetci tanečníci, poprosím späť. Ideme jeden z posledných takeov. Kamera! Točíme! Hudba! OK, ideme na ostro. Dajte do toho všetko, ale ideme znova a znova a znova, ale bavte sa! Let's do it! 3, 2, 1. Pausen machen, rozoberať svetlen, ideme dnu, máme tu všetko. Máme tu všetko. Poďme teraz točiť s vami hore do coastera. Zámeri, kde sa prevezete párkrát. Raz dáme GoPročku napred, že bude filmovať jazdu. Počkaj, ideme touto? Touto najväčšou. Je super. Yes. Pôjdeme, dokým nedáme ten záber, tak na to máte radi. Viete čo, je to slabé, hej, ja som na tom bola. Ja som na tom bola, ale nie je to už také najslabšie. Pre slabé žalúdky to nie je. Tak noci na tom nebol nikto ešte, tak budete mať. No, tak to bude halus. To bude zažitok. Ja znesem.
Teším sa, ale zároveň sa aj bojím, lebo som na tom bol a trošku... Ja som na tom bol, ako trošku žalúdok z toho dvíha, ale tak... Ale akože zavrite si oči, keď poďte dole a bude to v pohode. A však ja to dám v pohode. Nemám problém, že som chladný. Tominko, nebojte sa hrozný, nebojte sa hrozný. Ja som nebola, bojím sa. Aby si ty tam neblinkala, milá moja. Či ostali svetla. Testujeme, že či tam ostanú tie svetla, alebo nie. A tak obročka hlavne asi. A už to ide kamo, takže... Máme zakázané vieskadina. Je to OK? Mala to domu zatvorené. Oči som mal otvorené ja, ale ty ten pocit. Yes! Yes, dober, máme to! Yes! Čo ti dáva? Kámo, jak to vyzerá? Čo ti dáva? Yes, toto sme chceli. Ale to je fatálne. No, idem s nimi na koncert, ne? Však nemôžem sa nechať ujsť čas tohto experience. Teším sa. No, stres, ale chlapci idú so mnou znova, tretíkrát. A mám také sexy brýle v cene? No jasne, tam si ich zober. Idem na to. A čím viackrát, tým lepšie. A treba mi šťať, to nie je dobré. Tam Boh ma ochránil, pridal si jazdy. A tu zvládneme. Od toho sme tu, aby to bolo čo najkvalitnejšie. Ale bude to sranda. Zomreme! Dobre, chytám si kameru. Nie, iba si opri si iba one. Ja sa tak bojím ľudia. Poslednú experience. What? What? Letíme ešte? Kámo, ale aj som bol najhlučnejší až... Keď si pozrieš zvuk toho GoPro, neviem, či to povie vyťahnuť. Toto bolo lepšie ako Dubaj, fakt to bolo super. My si na to, že teraz ste práve dobehli, ste tu prvýkrát, prosím, ste tu prvýkrát. Wow, to je vesmírne. A tam je typek, ideme za ním, ale takže na tým nerozmýšľaš, ale go with the flow. Radšej sa zhupneš ešte raz, usúdeš do strany. Zápory, ready? 3, 2, 1, pobez! Poďte! Dono, dono, vy sa tu poprdeli, nastupujte! Super, to bol dobrý, tak dobrý. Ja podľa mňa aj máme ale, pre istotu vždycky dva ale. Tento by som zobral, za toto už by som vám dal jednotku. Potrebujem z nich vytlačiť fakt, že 20% energie je viac a poviem, že posledný, som spokojný. Len chceme vyhrotiť úplne, že všetko dajme do toho posledného. A už je vidno, že sme trošku na všetci, však ja už vnútri som happy, ale už na face vyzerám dead. Tak fakt skúste ešte vytlačiť asi na chutu. Ale nesilene len, že enjoying the shit. What?
Poď, poď, rozhľadáme okolo teba, kámo, čekuj, ukazujte si. Otočka na kameru, viac pari na kameru, musíme vidieť, ako dáme pomaly. Máme. Kedy zajtra? Presúvame sa. Good job. Cool, cool, cool. OK, runneri, poprosím pomôcť s presunutím vecí. Tuto balíme úplne všetko, zatvárame hyperio. Všetky veci sa prenašajú ku karusel, sisi. Ideme na koníky. S Danom sa poznáme už také, evidujem ho nejak 7 rokov asi cca, ale také, že 2-3 roky akože nejak spolu komunikujeme a raz sme napadlo, že ho oslovím, že či by mi nespravil akože že nejaké vizuály, nejaké klipy. Raz sme sa teda nejak stretli, prešli sme si vlastne nejaký môj zoznam skladieb, že na ktorých veciach by chcel robiť. Dohodli sme si niekoľko vecí, nebudem hovoriť číslo, ale bolo ich viacej. A toto bola teda prvá z nich. Úprimne neočakával som, že sa dostaneme až tak ďaleko a že to bude až také rozsiahle točenie. Ale myslím si, že to bude úplne, že wow, proste, že nechcem preháňať alebo nejak to nadnášať, ale myslím si, že v rámci elektronické huby na Slovensku ešte nebol takýto klip natočený vôbec. Takže sa moc teším a ďakujem, Dano. Nastavujeme teraz svetla pri kolotočí, máme urobené to pekné obrubí toho muriku s tými trubicami, zozadu sme dali blue lightning, vyzerá to. Len sme mali dlhú prestávku, musíme sa rozbehnúť, lebo fakt nestíhame. Môže to byť iba do jednej a to sme jednu vec vynechali. Presto je a ľudia musia oddychovať, nie je to easy. A nebolo všetko na prvú. Nikdy nie je všetko na prvú, aj keď chceš. Mimo, prosím. Dobre, na miesta. Na miesta. Drop, hej! Super, mega, ľudia. To fakt to bolo dobré. Brutálne, Alex. It was really nice. Ale ideme to vyhrať ešte viac. Kamera je ready? Hudba. Herci. Poradne tomu, dajte, doskačte si na tie koníky. Ideme. Roller coaster motherfucking riding. 3, 2, 1, gehen Sie. Poriadne to osedlaj, skoč na ňo, vlasy ho dozadu, čo to robíš tam? Actors, energia tam, kde ju ani som sa neodvážil hľadať. O takomto čase dávať, tancovať, vymýšľať. Obrovská pochvala všetkým, celému týmu a trpezlivosť tuto našim bratom. Lucky bomby, všetci sú mega unavení, hlavne naši tanečníci idú z posledných síl, chceme ešte vidieť tanečnú pasáž, ale ešte sa dotáča vonku. A prústredie sa to nedá presunúť na zajtra, lebo tam máme auto, ktoré ide na o 6 ráno späť do Bratislavy a nemôže to byť lepšie. Ťahám z ľudí to, čo už sa ani nedá. A jeden záber sme si presunuli na zajtra a to ešte sme mali zasekané o štvrtinu. Toto je realita produkcie. Vo vašej hlave krásnučka. Ale profici vám povedia, že dojdeš sem a testiačky. Nie, ešte svetla nejsú hotové. Toto je posledné svetlo, čo dáva no, ešte sky panely. Sky panely. No. A tie už riešia chalani alebo? Nie, teraz riešia chalani tie vozíky a teraz tento typek rieši tamto. Ja mám už ten čas. Veľmi zle sa cítim vočenie, musíme to už rozbehnúť, už to je už na minuse. Na minuse. Bardzo dobre bude. Treba s tými skypanelmi pomôcť, už treba to riešiť, chalani, prosím, urýchlame to, jak sa dá. Jak sa vám na chvíli čo spraviť, teleportovať? Neviem. To není OK. Kámo, oni 17 hodín v kuse tuto proste. A už mi to hovorili tak 4 krát. So bad guys, I'm so sorry. No, ešte chvíľa. I feel like shit. Chyba, že puštíče i one bedou non-stop jehali. Sú zlatí, ale... No to poď, no to ešte počekaj. To iba zasvietia jedno na statíve, teraz rýchlo predu. Dobre. A točíme. Dobre, to rýchle. Jeden take, jeden tanec. Dobre. Naraz dve kamery. Dobre. Všetci dozadu. Všetci mimo záberov, všetci musieli. Dozadu. A teraz. Slovička do faka, toto prejíš, nemôže nič na vás. Alex, no? Teraz túto vody. Tu, ešte tam, do toho rohu. Tak.
Kamera! Poďme, poďme, ide, daj si to na polo teraz! Poďme, vozík už je tam vzadu. Pozor, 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 berem to, pokračujte! Pokračuj, toč! Poďte ďalší. Svetlo neopravujeme, opravujeme. Už je ďalší, musíme tancovať. Neopravíme to, budeme to. Poď, hudba! Našime na to, ďalší tej, kusíte hudbu, hudbu! Kamera! Kamera! Teraz ide. Poď! Poď! Dobre, ďalší pár sekúnd, poďme. Teraz tam ide, vy sa na to pomôcť, idete! Kebyže si myslím, že toto spravia tí ľudia, čo tu boli pred pol hodinou tam, toto je úplne iní ľudia. Kámo, to vyzerá... Toto nebude mať 10 miliónov. Ani môj hlas nebude mať volume. Yes. Kámo, ty orgazmus, keď sa na to pozerám, strašne dobre to je. Dajme ono. Balíme to, super, balíme to, ideme dobre. Tak extrémne, vieš, ak dobre sa na to budú robiť efekty. Mega. Tak je strašná svetlo zdrbal. Ducárne, poriadne. Oni si to idú v tom áte, úplne sa zavodili, chytili druhý dých. Tak to má byť. Jump out, boys, as Nike boys hop in our coupes. This shit way too big when we pull up, give me the loot. Was off the Remy, had a back post. Zajtra sa tlieskáme viac, teraz to je také, že končíme ísť spinkať, skladať techniku, zametať kvice, rozbiť a máme niečo. Ja som povedal, aby som točil ešte aj do 6. a do 7. rána. Len, no. Koniec prvého natáčacieho dňa. Chceli sme byť, že do 1. bude 5. V pohode, taký klasický natáčací deň. Ale máme veľa dobíhačiek zajtra, takže zajtra. Zladený, rýchlejšie, lepšie. Oddychnúť, vidíme sa tomorrow. Liebne polisko teraz, gdy? Dobro, dobro. Išiel som spať o 7 ráno. Niektorí o 8-9. To sú vystračky, nie moje. Stávalo sa o 2, trošku sa posunul budíček. Pôvodný bol, že o 11.00 majú ísť ranery na kúpiť ranejky pre všetkých. Takže napápame sa, dneska nás pustí až o 6, takže presne na 6 tam budeme takto ready, že behneme rovno do brand, zoberieme výbavu, ideme, lebo včera sa tam hodinu a pozdržovalo predstavie. Ale sú sa všetci vyspať, že sú v celku pohodičke. Také si robíš gym z niečoho, čo nejde gym. Z čoho najpôjde, ho? Deň dobrý! Kedy sa išlo spať? 5 hodinov? Pred okolo 48 hodín. Nie tam, hej? Na to, čo si deň dobrý cvaj! Vyhočí! Ráno v hlaskej škole!
ten pohľad, to je rozbité očko. Ja si zvedal, treba ísť spať, vysvoram sreč. Dajte mi make-up, potom môžem otočiť kamera. To sú kamerami, že dajte make-up, potom budete točiť. Dobre, chlapci, užívajte ďalej. Čiže ako vyspatý? Ready? Á, vyspatý, jasné. Pripravený. Aj ten druhý. Budeme natáčať, neviem čo síce, ale tak... Možno tých chlapiek bude menej ako včera. Je 20 minút pred natáčaním, dodávky sú naložené plné ľudí. Prvá odchádza. Ideme, ideme. Dneska sa neoddychne. Nič, dovolil nám byť iba do 12, keď sme mohli byť dneska znova do jednej, lebo nám zobrali čas, ktorý sme mohli nahrávať tým, že nás nepustili do areálu, takže tlaky bomby. Nemôžeš si sadnúť dopredu s vodičom navigovať túto dodávku prvú, keď to vysúvame? Môže vejsť i môže navigovať, tak očera budeš si vycofať. Vysúvame, okay. Pôjdeš sadnúť dopredu. Dobre, to vycofáme. Keď zistíš, že cesta je moc úzka, neprídeš dodávkami a musia vycúvať celý park a pôjdu stredom. To je pre golfkarty toto. Aspoň tu máme vodu, lebo tu máme fontánu. To bude super. Tomu Majanovi dorobíme svietece emócie, ho máš brúkať, ja si vyplatím. Budú neonové trubice na tých sklupoch, že to bude krásna scéna. Sprieš sa na tej 14, keď si budú voľné šaflovať v strede a za nimi odhalíš ten obrovský monument. Ferenos. Len dodávky sa stratili, zase zdržovačky a možno si iba do tej 12. No málo by to máme vyčetlo, kávu z McDonaldu. To je mlieko asi. Ejke je čistá voda, ani mlieko to nie. To má poser. Môže byť. Ja neviem, čo sa stalo, ja ako, ale tak vám poviem, to máte za to, že pijete kávu. Kebyže kávu nepijete, tak sa takéto nič nestane, mohli by ste byť šťastní z vody. Prišli na arkádu, čo je jedna z najdôležitejších lokácií celého klipu. Ideme robiť to, že tým babi, tým chalani drtíme airhokej, jak to on ide. Potom púk v jednej scéne vyletí zo stola, trafí 100 bodov na jednej disciplíne a vyhrávaj auto. Veľmi zložitá. Hodinu do konca kámo. Akcia! Máme trekking body na nášho aktéra, tak. My sme mohli natrekovať v podstate 3D modely na jeho oblečenie, aby to sedelo. Keby tam tie body neboli, nemáme v podstate ako možnosť tam tie objekty reálne dať, aby tam sedeli. Šafi je tu. Ešte tak, toto bude posledný take zo všetkých, len keď budeme dobrý detail a celok, tak už končíme, tu musíme ísť. Šafi tancuje, musíme mať dlhšiu akciu toho, jak proste čítate si, pozeráte na to. Predstavte si, že tam roztače najvyšší dance pred vami. Zima. Obrovská zima. Zima. Ideme na to? Točíme. Všetko do toho dajte, ideme preč. Pome, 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 pome. Váš kamoš tancuje na parapete. Poď, poď, poď. Máme to, balíme, díky moc. Dobre. Ene plus, hotovo. Je super, keď sa ťa o druhej všetci spýtajú, že no koľko ešte, vieš, a ty iba tak rozmýšľaš, čím povieš pravdu, alebo no, že motivovať. Ne. Vieš, šťastí treba klamať, ale keď vám hovorím ten posledný záber, ja to vždy myslím vážne, no, fakt. No, tak samozrejme, však sme si to uvedomili. Ide mi to! Kámo, ešte dneska ráno som si pred natáčením hovoril, že keď pozerám tie behind the scenes fotky, že OK, dneska sa budem baviť, dneska sa budem usmievať a keď si pozerám tie fotky, že... Stafan! Pozri sa na to, kámo. Svajte hejtla! Dneska sa budem baviť, dneska sa budem usmievať. A predstav si, kámo, že tá fotka bola s tým červeným svetlom. Das ist nicht korrekt! Keď sme trošku odmrzli, nás čaká dokončenie záberov, všetci trošku vypauzovali. Začíname tým, či sme včera končili vchádzanie do tunela.
Teraz na konci točíme úplný začiatok videa vlastne. Tak to väčšinou býva. A ideme robiť trikový záber, takže musíme dvakrát natočiť na milisekundu presný pohyb na statíve, lebo budeme meniť normálne boardy za lietajúce. Braško. That's not easy. Aby to vyzeralo dobre. Všetci dozadu. Všetci šaféry sú ready, kamera je ready. Áno. 3, 2, ticho. Ticho. 3, 2, 1, poďte. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Máme záber. Máme ho. Máš ho zostupovaný, lebo ten bol dobrý? Ne, mám vás zobrať prvú. Ne, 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 bereme prvú, prosím. Máme playback. Ste heavy motherfuckers, idete dovnútra a rozliedáte sa, prikrvíte to na meste. 6 hodín ráno. 3, 2, 1, ideme! Všetci mimo svetla, všetci mimo svetla, máte, poďte pozor. Čo zase chytili iba jadu? O 3, akcia! Skate. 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 Dobre. Máme to? Hej, máme dobre. To. Super. Ďalej. Ďalej, uličky. Lebo je to, čo chceš taký povedať? Ešte mi chýbajú uličky. Ktoré? Čo? Tomuto sa hovorí morálny koniec. Keď vieš, že ti to ešte veľa zostáva, ale musíš robiť rozumnú možnosť a ukončiť to skorej predtým, ak sa ľudia pozabíjajú. Už sa dokonca crew rozdielala na tri názory. Poďme točiť ďalej. Radšej to kratníme. Poďme točiť ešte viac ďalej. Môj názor je, končíme, nebudeme to tlakovať. Môžeme z toho poskladať peknú story a... Je to dosť dramatic tento talk, že? Kámo, nemôžeme to už točiť. Končíme, ne, to, nemá to význam, vidím čo silíme, budú oveľa viac nasratí ľudia, aj tak sa to nepoužije, lebo to nie je použiteľné. Chápeš, ak chceš niečo použiteľné, to zabere trojnásobok času. Už toto bolo za mňa také, že vyhrodne nejaký záber ešte. Koniec. Je veľa hodín. Posledný záber. Racionálne si zamyslí, kamo, viem, že ty chceš aj to najkrajšie zábery, ale teraz sa pozri. My si to tiež strašne cením, a zamyslí. Teba je všetko, ale teraz bude ten záber taký, reálne vieme s ním vytlačiť to, čo ty prosím chceš. Prosím teba mi povedať, že či to môžeme ukončiť film. Všetci tuto majú ten názor, že to je rozumné rozhodnutie. Ak povieš, áno, nedá sa to robiť. Daj ruky dole, všetko bude, ale ďalej. Nerozmýšľaj, to trvá čas. To ide o to, že my nemáme žiadne prestry do, z tých uličiek, chápeš? Mojko, pozri sa na čas. A mne ide o čas, mne ide strižiť, potom to budeme lutovať, chápeš? Ale pobavíme sa. Čo ti chýba? Reálne, čo ti také strašne chýba? Dobre, ja to ukončím oficiálne. Tak. Je to jedno. Kámo, ukončíme to. Dobre. Finálny koniec? Finálny koniec, ale aj tak sú všetci inde, takže nemôžem to dramaticky zakričať do vzduchu. Lebo každý je tam. It's a wrap. Koniec. It's a Mac wrap, everybody. Eat some. It's a wrap. Shut the f***ing camera off. Tak natáčenie dopadlo úspešne dobre. Aj keď na 95% som spokojný a tých 5% by som chcel ešte teraz dotočiť, ale niektorí už nevládzu a niektorí boli už unavení a tak ďalej. Ale tak chápem ich, ale strižni. Mi potom niečo nebude sedieť a budem to lutovať. Slabé kusy, ešte sme mohli potiahnuť trošku. Dve hodky, minimálne dve hodky, ale tak čo ti poviem, vieš. Včera vypadol prúd na benzínke, dneska vypadol prúd v aute. 2, 3, 4, 5, 6, 7, I pray to God, 8, I pray to Buddha, 10, I pray to Allah. Bočné dvere sú otvorené. Switch the motherfucker on. To je tvoj najmenší problém. Máme sa ľudbu k tomu čakaniu? Hej, mi to viacej ešte. Dobre, toto je dobrá party, ne? After party, jak som sluboval. Hey! Hey! Oh my god! It's a wrap, it's a wrap. Máš naftu. Daj tomu! Sami sa tu zrieť, ak sa mi niekto má pustila. Poďte. Poď. Veľký problém. Normálne sa nám kozmetička zasekla v kúpeľni a nevieme ho odtiaľ dostať, kámo. Poďte sa. A tuto. Máme tu veľmi tajný prípad. Má nožeky, traja chlapy a zaseknú. Jedna žena zaseknú v kúpeľni. Veď neskáč ešte, neskáč. Daj tomu šancu. Ona už chce 5 minút skočiť do hna. Ale my ju presvedčujeme o tom, že nemusí. Akože je to všetko v pohode.
Možno, že tak vyzerá, že Pokémon. Ale čo mňa nevieš, nevieš. Kámo, však to... Matúš je na pláci, pome. Matúš na pláci. Obeďa produkčná, prosím, hudbu. Prosím, na nerok na pláci. Aj susedov, prosím, dobre? Kamera! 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 Hudba, hudba, voda, para, akcia. Akcia. Koľko stoja také dvere? Co tam je? Výzažiska. Výzažiska. Potrebujeme. Potrebujeme. Poďme na to. My ti tam dáme jedlo a vydržíš, ne? Dočíme na ne. Chceli na scénu. A čo spravíš? Poprosím Becky. Dáme to na široká? Nemôžeme. Aha, my sa to úplne strhli, aha. Ja už mám 15 minútové video o tom, jak to otvárame dvere. A čo teraz? Wow. Kliešte nejaké treba na toto. Wow. Tak asi ne. Bo do druhej strany, to si ešte zamkol. Lepšie ako... A tu sa končí poľský trip. Tri poľovky. Ahoj kamo, rád sme ťa spoznali. Radi. Ahojím. Ahojím. Čaute. Tak to bola naša posledná dodávka svetla, herci, štáb odišiel. Štáb odišiel ešte včera v noci. My traja survivors, ktorí došli behind the scenes ako prví, ak ste videli, odchádzame úplne posledný, tak to má byť. Prcha, káva, kilometre, zapchavčáci, vidíme sa. Tak teraz už asi viete, čo to je Šafy. To, čo je za mnou, je Šafy a videli ste ho v klipe. Ale doteraz bol iba taký buzz. Čo je to Šafy? Bol tam nejaký Instagramový profil Šafy oficiál, ale moji fanúškovia sa doteraz bavili. To bude ďalšia reklamná kampaň, to nejaká agentúra vymyslela, čo to bude. Ale je to vizuálna identita, ktorú sme vlastne Majremu vymysleli na tento klip. Keďže sme chceli, aby tam okrem super tanečníkov, ktorí sú... prvok, ktorý ťahá celý videoklip. Bol taký element, ktorý si ľudia zapamätajú. Niečo ako je Pikachu v Pokémon. Proste ten cute element, na ktorý sa hlavne baby namotajú, zapamätajú si ho a budú sa k nemu radi vracať. Tak vznikla myšlienka, keď celý klip natáčame v zábavnom parku, spraviť charakter cukrovej vaty. Od bodu, kedy sme si povedali, že bude existovať nejaký Šafy a že tu bude cukrová vata, do toho, ako vidíte teraz, to trvalo niekoľko týždňov, keďže sme oslovili štúdio Blue Faces, ktorí pracovali aj na Harry Potterovi napríklad a na obidvoch posledných dieloch na vizuálnych efektoch. A tak keď som tieto ich diela videl a dostal som na ich kontakt, som vedel, že si ty pravil. OK, dámy a páni, vítejte pri Behind the Scenes. Teraz sa nachádzame v Bratislave Blue Faces. 3 týždne najskôr, ak ste ma videli. A čo tu vlastne dneska robíme? Práve dávame bondáž, ale taký ten slušný bondáž, tuto na Katie, na ktorom sú senzory. A budeme jeden mu snímať, aby to potom vedel náš Šafy zopakovať. Není náhodené, že ktorý senzor je kde na jad. A tam nová hore! Fucking shake it! To je taká poloha, že... Povedal by som, že to je prvý projekt tohto typu, rozhodne neposledný, ktorý budeme robiť. Dúfam, že ich bude viacej aj v takejto veľkosti. A rozhodne to neznamená koniec Goga, chcem sa tomu venovať naďalej, ale chcem, aby to bol koníček, hobby, ako keď som s tým začínal, niečo pre radosť a aby každé jedno video bolo to, na čo sa diváci naozaj tešia. A nebol to hlavný zdroj obživy, ale fakt niečo, čo robím z lásky a popri tom, ak sa podarí sa živiť takýmito produkciami, či už pre komerčných klientov, ktoré dokážeme podľa mňa spracovať inovatívne, pekne, zaujímavo, ako to tu ešte nebolo. A popri Do Everything sme si povedali s Helmi, že na to naozaj máme a rozhodli sme sa založiť produkčnú spoločnosť Deadline, takže keby sa niekto rozhodol na nás obrátiť s tým, že chce natočiť videoklip, reklamu, short film. Dajte vedieť. Bereme každú ďalšiu výzvu, využijem všetky tie skúsenosti a kontakty, ktoré som popri tých rokoch tvorby na YouTube nabral, aby sme mohli tvoriť takéto pekné veci a odštartovali novú etapu. Veľmi sa na to teším, takže nebojme sa žiadnej výzvy, háčte na nás, čo máte, ideme filmovať pekné veci. Diváci, ak ste to dopozerali do tohto bodu, tak ste naozaj bojovníci. Viem, že to nie je kontent, na ktorý ste na Gogumentivy zvyknutí, ale ak sa rozhodnete sledovať naďalej dobrodružstva štúdia Deadline,
budem vďačný. Stačí kliknúť sem na logo channelu alebo nájdete link v popise. Takisto tam nájdete link na Maryho channel, kde budú dúfam ďalšie spolupráce, takisto Instagramy našich šaflerov a všetky potrebné informácie. A choďte na stránku www.doeverything.sk, pretože tam prebieha minihra. Každý týždeň losujeme jedného hráča, ktorý nahrá highscore a ten dostane balíček cieľ od našich partnerov. Snažte sa. A samozrejme, ak sa vám páčil samotný behind the scenes, napíšte komentár s vašim názorom, pacnite like a teším sa na vás na budúce. Majte sa a ako vždy, čaute. Waša.